Napätie medzi primátorom Galanty a poslancami mestského zastupiteľstva pokračuje. Na stredu zvolané zasadnutie valného zhromaždenia spoločnosti Galandia skončilo fiaskom. Krátko po začiatku rokovania poslanci opustili rokovaciu sálu. Na stredu 10. februára zvolala konateľka spoločnosti Galandia valné zhromaždenie. Pozvánku dostal primátor aj poslanci. Hlavný kontrolor však upozornil na údajnú nezákonnosť tohto stretnutia. Galandia spoločnosť s ručeným obmedzením k dnešnému dňu nemá dozornú radu. Podľa hlavného kontrolora bez dozornej rady, ktorú odvolal primátor, nemôže zasadať ani rozhodovať valné zhromaždenie spoločnosti. Napriek tomu väčšina poslancov reagovala na pozvánku konateľky a na stretnutie prišla. Po necelých 10 minútach však opustili rokovaciu sálu. Primátor povedal, že on je valné zhromaždenie, tým pádom poslanci nemajú čo hľadať na neverejnom zasadnutí valného zhromaždenia. A zasadanie valného zhromaždenia obchodnej spoločnosti nemôže byť za účasti verejnosti kvôli zachovaniu obchodného tajomstva. Hádky o tom, kto je valným zhromaždením, trvajú v Galante od nástupu Petra Pašku do funkcie. Ten aj naďalej trvá, že valným zhromaždením je štatutár obce, teda on. Kauza Galandia je kauzou, ktorú nie je čestne v žiadnom prípade štatutár mesta. Jedná sa o nakladenie s majetkom mesta, ktoré majú plne v rukách poslanci. Nejasnosti medzi primátorom a poslancami zastupiteľstva ale odputávajú pozornosť od riešenia problémov. Galandia je zatvorená už tretí mesiac a stále sa nevie, čo s ňou bude. Galandia má problémy na strane Galandie a na strane mesta ako zriadovateľa. Čiže keď sme momentálne boli vylúčení z Galandie, na tomto poli prestávame pôsobiť a budeme sa venovať problému Galandie z pohľadu prepojenia na mesto a na mestský rozpočet. Primátor mesta a poslanci sú absolútne rovnocenné orgány, to znamená, nebavíme sa 19:1, ale 1:1. A tuto musíme nájsť zhodu. Po zmetočnom valnom zhromaždení nasledovalo stretnutie komisií finančnej, investičnej a legislatívno-právnej. Hlavnou témou aj tohto rokovania boli problémy Galandie. Ani to však neprinieslo konkrétne výsledky. Stretnúť by sa mali teda opäť pred mestským zastupiteľstvom, ktoré je zatiaľ naplánované na štvrtok 18. februára. Martina Bešírová, Televízia Kreá.